Slediere. Tu je pekná voda. Tečie a tu je pekné urobené to okolie. Oddychová časť pred vstupom do jaskyni. Bázen majú to asi ako rezervoár na vodu. Vedľa ťažia, robia prebierku s koníkami, teraz páda strom. A tu je pohľad dolu smerom na Lipovce, na lúky. Vzniká aj tak, že voda, ktorá steká vlastne z povrchu, ktorej vznikla táto jaskyňa, no a potom vlastne ak rozpustí, tak sa začne utvárať taký ten útvar brčko. Voda sa potom odparí, no a preto sú vlastne všetky tie brčka duté, lebo tá voda preteká cez ne. No a čo si myslíte, koľko takéto maličké brčko asi zarastie za rok? Tak nie, koľko za rok podrastie, čo myslíš? Teda z milimeter. Menej. Milimeter, áno. 1 milimeter za rok. Preto sú veľmi vzácne. No a vlastne, keď u nás asi tie brčká dorastú do takých 20 cm a potom sa odlomia, pretože tu je veľký pohyb vzduchu, keď tu chodia ľudia aj netopiere tu zimujú a tak. No ale čo by sa stalo, keby že také brčko sa neodlomilo? Pamätá, Erik, vidíš? Všetky tie brčka, jak pekný sa stav, kvapkajú a rastú. Tu je pekné, ohromné. A neplánuješ? Lebo už to elektrické osvetlenie, tak to už predsa, hej, jak jedno taká jaskyňa. A toto je predsa, to je romantika, keď ideme taká, že... Sami skúsiť, môžete, ale nemusíte. Ale je to celkom jednoduché, naozaj to nie je náročné, ja by som vám to odporúčala. Vlastne teraz by sme takto zišli dole touto chodbou, až ku labyrintu a potom by sme vyšli ďalším kanálom takto späť do tejto siene. Že by sme sa vlastne vyšli vlastne vrátili by sme sa opäť sem, takže ak by ste niekto nechcel ísť, tak to môžete kľudne aj počkať, ale... Teraz ho mám pekne tak, no, ale bokom, tak, že... Ktoré sa dajú prejsť ľahšie, ale niektoré sa musíš proste popláziť pod nejakú skalu a tak. No a proste tam to už taká špeciálna prehliadka, kde väčšinou ľudia chodia v kombinézach, lebo by sa celí zašpinili od toho. Kebyže chcete, tak môžeme ísť nazrieť kúsok dovnútra. Chceš či nie? Trošku? Hej, tak trošku tak poďme. Aspoň. No a vlastne to už je tá prvá časť, kedy sa treba začať pláziť. A jak to potom ďaleko ešte ide tam tá? No, tak... Tak ono ťažko povedať, no tie chodby, oni sú strašne točité a tam sa ide dosť pomaly, ako ono to... Vlastne keď sa ide aj do labyrinthu, tak ono to tam trvá nejakú polhodinku, kým sa stále človek vyhotá. Že tak to... Ale je to prejdené, hej? Čože? Že je to prejdené. No je to prejdené, ale vlastne to sa predpokladá, že sú to ešte nejaké chodby, ktoré sme neobjavili. Aha. Lebo vlastne to aj také povesti kolo, že tu je 7 veľkých siení, ktoré sa volajú Poľany. Ale my sme tu našli len jednu sieň, takú veľkú a jednu menšiu. A treba hľadať. Takže treba hľadať, no. Tak nebude. Čo? To je malá diera na to, aby to bolo. Tak oni tu našli vlastne, oni presne tu, jak boli v labyrinte, trošku ďalej, tak tu našli takú truhlicu. No a proste bola taká stará a keď ju otvorili, tak tam bola fľaška. A proste všetci sa báli z toho napiť, no ale tam bol jeden taký najstarší jaskyniar, ktorý si povedal, že teda pri jaskyniach je dôležité mať mapu, aby teda jaskyniar vedel, keď ide do nejakej neznámej, kde ako môže ísť. No a využije sa na to práve takéto značky. Vlastne to sa vyznačuje jednotlivé body, potom to aj merá, uhlia, vzdialenosti, aby sa to potom nestratilo. Tú druhú. Aha, to je lepšie, lebo potom máš pevnejší ona. Ja som si Máš škriabať hore. Máš tak prudko. Tak musí tak. Tak. Tomáško je prvý. Toto, čo si hovoril. Za ním Erik. Ale nie, to je... Za ním Erik a Davidko. Už sa štverajú do hora. Jonatán. Ale on tu nie je stále, občas si odlieta na... Jonatán. Áno. Občas si odlieta na Spišský hrad
Alebo je tam zakletá princezna, ktorú chodí strážiť. Takže niekedy tu je, niekedy tu nie je. Ale keď chcete, môžeme sa skúsiť zavolať, či príde. Skúsime to. Povieš to, máš. No pravda, že skúsime. A čo mám zakryť? Skúsime. No Jonatán, jeho meno, nie? Jonatán. Jonatán! Ale musíte poriadne, však to je hlboké Sa ti ozve dole. Aby vás počul, nie? No vidíš, len zakrič, poriadne. Daj, zakrič. Ozvena. Čože? A počuli ste? No, Tam vzadu sa už niečo ozvalo, no? ešte raz. Skúste, no? Ešte natočím vás. No, Jonatán! no bolo počuť. Ale nech sa sám vyliez, je to zlenivý. Necháme ho asi tak, decka. Poďme radšej hore. Ty bývajú v jaskyniach, vy bývate pekkynie. Volá sa Katarína. Sú tu ešte dve. Veronikyňa sieň a farebná sieň. Do tých pôjdeme až trošku neskôr. Ale teraz si ešte niečo skúsime. Ale polož tú krabitku do stredu. Robíme taký kruh. Aj teda poprosím. V tejto jaskyni je len jediný východ, len jediný otvor, ktorý vedie vonku. Aj keď sa hovorí taká povesť, že cez túto jaskyňu niekedy viedol taký potok, ktorý vyvieral na opačnej strane pri Slávkove. A vraj, keď obyvatelia Lipoviec pustili do toho, cez tento potok kačku, tak ona pri Slávkove vyplávala. No ale či to tak je, či nie je, to nevieme. My tu už potok nemáme, máme tu len to malé jazierko. Ale je mačička sa z okna smeje. Toto. Rajču opity, nech toto. A smeje, nesmej sa, mačička, bo ti zmokne bundička. Malé jazierko, stalagmit a pekne kvapka vodička. Aj počuť. Boli ľudia, ešte prehistorickí ľudia z doby bronzovej, pretože tu našli niektoré črepy. Vlastne do tejto jaskyne si odkladali potraviny a podobne. Takže vlastne tieto črepy, ktoré vidíte, sú z doby bronzovej. Neskôr tu bol človek v 1. storočí a ten zanechal tieto hlinené črepy. No a ďalšie sú až zo 16. storočia a tie už vidíte aj také farebné, také lesklé, že na nich taká glazúra. No a vlastne v tejto jaskyni bolo v minulosti viac vlastne kvapľov, aj stalaktitov, stalagmátov. Bola tu krásna kvapľová výzdoba, ale ľudia, ktorí sem chodili, vlastne túto výzdobu zničili. Oni poodbíjali rôzne stalagmity, vidíte, tieto krásy, tu niekedy krásne rástli v jaskyni a mohli tu raz až dodnes takto tu kvapkať, ale niekto ich odlomil. No a napríklad aj toto bola súčasť jaskynej výzdoby, ale niekto to odbil. No a máme tu aj nejaké kosti, zvieratok, ktoré sa tu zatúhali, spadli a nevedeli sa dostať von. Vlastne jaskyňa Zlá diera má preto takéto meno, pretože v minulosti tu boli len pasienky. No a občas sa stávalo, že nejaká ovca spadla do džury, do diery a už ju pastieri nemohli vytiahnuť vonku, lebo tie skaly boli veľmi strmé a šmikmé, veď ste videli ten vchod do jaskyne, tak si len zanadávali, že toto je ale zlá džura a nechali to tak. No a jedna kostička, je tu takáto malička. Čo myslíte, z akého zvieraťa to je? Netopier. Áno, ty už si to bol, je to naozaj Ty si prezradil. je to naozaj z netopiera. 3 želania na 3 prsty myslíš? No. No dobre, tak to skús, ty už si aj minule niečo želal, že? Jo, ja som si nežal. Prečo si neželal? Nechcel som. Decka, máte možnosť si niečo želať, ak si neželáte? Žela. No, veď to skúste. No tak, aha, jeden futbalista, tak si môže dať čo? Z futbalu želá druhý hadzanár, takisto, no, každý dá čo. Zo športu, a keď nie, tak... Naraz. Niečo si zaželaj? Čakaj, rozmýšľam čo? No, ja rozmýšľam. No, Tomáško, teraz Davidko, no. A teraz ty? Poďme. Tak, každý. Jeden, no vidíš. Predstaviť, koľko to je. A jeho kosti sa tu stále zachovali. No a toto tu bolo medvedie mláďa. No, vidíš. Takú lepku mám doma. Sice to bolo len mláďa, ale
zuby mala už naozaj veľké. Môžete sa aj sami pozrieť. Vidíš? Poriadne tesáky. Hej, asi pred 3 týždňami bol tu aj na branisku, ale asi odišiel preč. Sa tu našlo najviac, ako asi mal najväčšiu Aha, smolu. tak jazvec do diery. Ja, No. to má diery, takže Presne. to je ono. Dobre, sa pozrieť naozaj tak ako poriadne do hĺbky, lebo je tam taký krásny jaskinný útvar, ktorý sa volá Anielie krídlo a také 3 stalaktity, ktoré sa volajú posorkyne prsty. Ja vám dám túto baterku, aby ste si mohli poriadne posvietiť. Prvý prieskumník. Jasne, dobre, to bude pekne. Idú na kameru, no, ale potom hore až. To No, je. A vlastne každý ten stalakt... počuť. Dobre, tak dívaj dole, že by aj ostatných rokov ovládnuť nemôžete. Živá partia. voda. No pozri sa tu. Tak kde to vydáme, no? No predstav si Karmitku tak. si kľudne položte. Tak. Ako to vyzerá? Podľa farby to spodní. Nech to Tak ties. toto máme tu už len pár Ó, kvapiek. už len kvapky. Tak to bude, to už nebude mať účinok. Tak to bude už len na nejakých pár rokov, možno že Už nebude mať 3-4. účinok. Tak to ma No. mrzí, to som nečakala. Niekto sa tu bol ulakomiť. Tak vyzerá. Dobre? A čo to je? Palenka? To je živá voda. No pravda, živá voda to je. Ideme? Ideme sa. Ešte si tam bol, som mohol ísť. Čakajte, tu ešte nechoďte. A tak pôjdem prvý. No, vidíš, do tej... Pôjdem prvý. Hej. Vás môžem poprosiť teda, aby sme išli hore, či ešte si chcete niečo natočiť? Erik ide prvý. Pôrodná chodbička, alebo jak sa to nazýva? Hora chodba, hej. Hej. No, Erik už je tam. Idem naproti Teraz hore, hej. Tomáš. Počkajte, tu ja pomôžem. Dobre, dobre. Tomáš je druhý a Davidko tretí. No, poďme. No, už ste mi zmizli. Už vás net. Vychádza z tej pôrodnej chodbičky. No, poďme, hore sa. Hore sa. No dobre. No, prvý už je hore, Prvý už Erik. je. Erik už je tu. Zima na ruky, čo? No, poďme ďalší. To ide, Tomáš? Dobre, čakáme. No. No, Mám najskôr jednu ruku a až potom druhú. No. no vidíš, už si tu. Tak, Mladý prieskumník. druhý. Tade mám prejsť. Tade aj prejdeš, uvidíš. Neboj sa, vyjdeš pekne. No, už je tu. A čo jojkáš? A vieš čo? Mi zavádza príľubu. Tak mi ju môžeš podať, ale môžeš dať podať na hlavu, hej? Tak, aj. Aha, bez prvý už ísť. Davidko. No, tu je, aj on. Výborne. Tam je. To je čo? No, a už sme tu. Už tretíkrát. Tretíkrát narodený. Pretože tu môžete vidieť bielú farbu, červenú, čiernu. Kde je červená? No poďte, kľudne zbližšie sa na to môžeš pozrieť. Poďte. Netreba mi vypnúť. O, no. Vidíte, to bude Kde je červená? z boku. Farebná. No, tu máš ani túto čiernu. A hore, keď si všimneš, tak to je už taká oranžová, tá biela sa No. sfarbuje do červená. To je preto, že vlastne ten vápenec, on je biely. Ale keď má rôzne prímesy, napríklad železo, tak vtedy je červený. A keď má mangán, tak je čierny. A keď hrdza, to červená. Čože? Keď hrdza. Hrdza, no hej, železo. Tiež červená. To je železo. Tá tiež vzniká na železo, vieš. Tam ideme, je? Ne. Janošiková, pretože tu na stene môžete jedného Janošika vidieť. Tak tu má také čierne obočie, nos, oko, Aha, také špicaté ucho, dlhé biele vlasy. Veru, tam je tak No a znázornený. čo by to bolo za Janošika, kebyže nemá balašku, majú, aj odložená tu vedľa. Aha. To ja. To tak, no. Tu si viac vieš. On za to ukryvateľ? No a neviem, to bolo prvýkrát, ktorého takto zle... Jeden. No, Prstý vidíš? klapu. No vidíš? Tak to bude dobrá frajerka. No, Erik, mačaj. Toľko
No, však sa s tým nepáraj, daj tam 10 aj. No, jaj, pozri sa ty na ne. No vidíš, no. Takže 200 rokov by asi malo rásť. No, zhruba. Ale 20 cm. Ale v kyni je celý rok 7 stupňov. Je to veľmi dôležité najmä pre netopierov, ktorí proste potrebujú stálu teplotu. No ale keďže je teraz vonku 23 stupňov, tak je ten teplotný rozdiel veľmi veľký. Takže pôjdeme pomaličky, aby proste tá teplota nám tak neobrala hneď. Takže pôjdeme pomaličky hore a zhlboka dýchajte, dobre? Aby vám neprišlo zle, alebo nezakrutilo sa hlava. Tak, poďme. No kde si netopí? Vychádzame zvonku. Akože kebyže máš jedlo a všetko. Vyšli sme z jaskyni a v jaskyni sme videli takýto kvet. Čo to je? No.